Nazdar ľudia, dneska vám ukážem začiatky na serveri letscraft.sk. Takže tu máme domček, môj spolubývajúci už to tu trošku skrášľuje. Tu budú sliepky, zatiaľ sú tu pozrieme sa na ne. Vajíčka nám dali. Je to čisto survival server a bude sa tu skoro stále natáčať, takže môžete z tohto serveru čakať veľmi veľa videí. Budem tu točiť ja, Arvand, to je môj spolubývajúci, a Multigamer, a ešte by mala Kvapka Mixtape LP, či jak sa to volá, proste uvidíte. A zatiaľ to tu trošku skrášľujeme. Takže môžete čakať veľa videí, ktoré sa tu budú natáčať. A prihlasovať odbery, lajkovať, komentovať. Sú naše izby. Také menší domček. Tak, môžeme sa ísť pozrieť na game, jak sa to volá, Multigamer, no. Ajajaj, som spadol. Musíme to preskočiť. Ja to obídem. Tak preskočím. Taktiež môžete do mňa čakať aj event mapy, ktoré budem natáčať. Asi zajtra natočím jednu. Tá býva úplne hore. Svíňa jedna. Ak ste veľmi dobrý let's player, alebo takto, tak možno vás zobereme, ale ešte tu nie sú pluginy, žiadne takéto veci. Čo to tu má? A tu je Multigamer, vidíte ho? Ešte len rozostáva dom, prišiel len za chvíľu. Píšeme mu. Tak, ideme dole. Za chvíľu tu budú aj pluginy, takže bude sa nám to ľahšie hrávať. Tak, takže to bude väčšia sranda, ale zatiaľ hráme bez pluginov a je to dobre proste. Čisto survival, žiadne GM-ko. Zajtra by som mal natočiť nejaké video. To som vravel o event mape, ale aj na serveri by som mal zajtra začať natočiť. Trošku nám to laguje. Takže to je dneska asi všetko. Tak čaute.